Kedy naposledy si presadzal svoju rastlinu? Ak si nepamätáš, že vyzerá nejako takto, je na čase ju presadiť. Začneme tým, že vybereme oporu alebo iné veci, ktoré nepatria do pôdy. Ak chceš vybrať rastlinu z kvetináča, musíš stlačiť jeho strany, aby sa korene nepotrhali. Ak ti stále nejde von, môžeš ju trocha podhrabnúť. Ale pozor, aby si neťahal korene a nezlomil ich. Potom, ako sa ti rastlinu podarí vybrať, môžeš korene trocha uvoľniť. Najmä také, ktoré sú zamotané alebo sa vtvarovali do takéhoto kruhu. Na dno kvetináča použijeme keramzit ako drenáž. Následne si pripravíme substrát, do ktorého som pridal piniovú kôru, zeolit a pemzu. Ak sa ti však nechce miešať takýto substrát, nájdeš ho aj na rastlinkovo už pripravený k presádzaniu. Konkrétne pre túto monsteru je vhodný substrát pre monstery a philodendrony. Tu je vidieť, ako je substrát vzdušný a korene len tak nezhnijú. Na drenáž nasypeme vrstvu substrátu a jemne položíme rastlinu na ňu. Potom pomaly prisypávame ďalší substrát, ktorým zakryjeme všetky korene rastliny. Tu som neodhadla, koľko substrátu budem potrebovať a preto som musela miešať ďalší, ale to sa ti nestane, ak si už kúpiš namiešaný substrát na rastlinkovo. Už sme pomaly na konci monstery, ešte pridáme oporu, ktorú tiež trocha zasypeme substrátom, aby poriadne držala. Rukami môžeme zatlačiť substrát, aby rastlinka držala. Po pár dňoch môžeme rastlinku prihnúť napríklad takýmto hnojivom. No a po presadení môžeš utrieť listy takýmito vlhčenými obrúskami. A tu už je presadená monstera pripravená rásť ďalej. A pre viac takýchto videí sleduj rastlinkovo.